Čaute, čaute, mastičo, mastičko, mastičota, zdravím vás do chľak a vítam vás pri poslednej časti z hry This War of Mine. Možno poslednej z tej hlavnej časti hry a možno až nie tak poslednej, pretože je ešte DLCčko a možno si ho pokoštujeme. Podľa toho, ako to dáte vedieť, či sa vám táto hra až tak veľmi páčila a podľa toho uvidíme. OK, prichádzame domov, máme Pavleho nespokojného, asi je trochu mimo, ale musíme to naložiť, pretože hneď v minulej časti sme ste si všimli, že jeden stupeň, ako to je možné, keď už je jar? Potrebuje niečo, tak rovno choď vyrobiť niečo, nech môžeme zatopiť. Trocha chorí, už sú chorí, už cítia, že už je koniec vojny, tak už chorľavejú fešáci. Tak urobíme si, čo ja viem, toľko paliva, pozrieme sa rovno na Marka, je hladný, unavený, rovno si praskni do seba konzervičku, Marin tie, vlastne konzervičku, polievočku, Marin si dá konzervičku, zišiel by sa mi odpočinok. Trocha chorý, ojojoj, tak to sa mi nepáči, to sa mi nepáči, tak počkaj, naložím ti do ohnička. Tak, bude aj šestka, poď, aj šestku už to dorob. Nádhera, dobre, teplota nám stúpa, krásnych 6, 7, 8, už to ide hore. Tento už si dal konzervaris, môže si ísť naspäť sadnúť. Tento je unavený, jasné, veď bol hľadať, tak si choď podriemkať. Toto je trocha chorý týpek, tak si choď dať, čo ja viem, nejakú takú bylinu liečivú, alebo dáme mu normálne tabletky, veď máme dosť. Choď si zobrať normálne tabletky, chlape. Daj sa do pohody. Ty si ako na tom? Niekto je pri dverách. Aj, hladný je tento. Čo ja viem, daj si polievočku. Vidím, že aj stihenka sa nám tam jedni chytili. Necítim sa veľmi, myslím, že mám horúčku. Jaj, chlape, tak ty máš horúčku, hej. Tak dobrá teplá polievočka je skvelá na horúčku, tak si ho dať. Kto je pri dverách? Ó, budú potrebovať pomoc asi. Fajn, veľmi rád vám pomôžem, pretože máme všetkého dosť. Tak, ty si, Bruník môže toto spraviť, Marin ide sem, ku dverám. Dobre, polievočka je hotová, chod si zdriemnuť. Nádhera, rovno tam nalož, aj mrkvička sa nám spravila. To je, všetko je krásne, všetko je krásne, ideme ako pili. Dobre, tento týpek si ide pokecať, neotoče sa nám chrbtom. Zdravím, to sme opäť my. Armáda zintenzívnila ostreľovanie tejto oblasti. Preto sme sa rozhodli zosilniť náš improvizovaný pivničný úkryt. Máme všetky potrebné materiály, ale hodil by sa nám ďalší pár rúk. Nechceli by ste nám pomôcť? Daj mi sekundu, šéfe. S Marinom neviem, či idem teraz niečo stavať. Či budem niečo vyrábať. Ale teoreticky by som jednu noc mohol prežiť aj bez Marina. A on je taký šikulák, tak by mohol ísť. Dobre, dobre, tak posielam s vami Marina. Alebo čo ja viem, dobre, choď. Aj tak máme tohto rýchleho bežca chorého. Jasné. To bude možno rýchlejšie, pretože Marin má šikovné ručičky. A malo by to byť oveľa, oveľa lepšie. Vidíš, 8 môže mrkev zrobiť. Na čo nám je toľko mrkev? Pozrieme sa, koľko ich máme. 21 zeleniny, tak toto je, to je nádhera. Tak spravíme aspoň jednu, že? Dobre, čiže jednu dávku. Máme dosť aj tejto. Neviem, na čo som sa pozeral, keď tomu to má napísané, ale dobre. Tak dobre, spravím mrkvičky, v pohode. Nech sa páči, šefe. Tak, čo tu máme? Bruno, čo píše? Pomáhať tým ľuďom znamená zbytočne riskovať. Potrebujeme tu každého. Bruno, to je, už sa nám osvedčil ako poriadny egoista, takže, takže to je hovátko. Naši susedia k nám boli milí, som veľmi rád, že sme im pomohli. Presne tak. Bruna, možno by sme mohli aj vyhodiť proste z nášho klanu, ale zase je to dobrý kuchárik a nevadí, možno pri tom, ako na ňo niečo, nejaká vriaca polievka na ňo dýchala, tak fučala, tak z toho pošalel. Mali by sme si naozaj pomáhať, hlavne v týchto časoch. Som naozaj rád, že sme susedom pomohli, Marko. Jasné, nič sa neboj, to len Bruník je taký. Menší hovedňáčik. Dobre, toto máme, pozriem sa, tu nič, potrebujem niečo robiť. Vy ste hovorili, že zbytočne už teraz cigarety ďalšie budem robiť, keď ich nepotrebujeme, pretože máme 7 klasických cigaret a 9 poriadnych. Tak to je úplná pohoda. No, takých, tieto sú poriadne. Dobre, toto máme. A čo sa tu ešte mrkneme? Asi nič, môžeme končiť deň a vypadnúť. Ale ja sa chcem pozrieť, kam pôjdem. Vy ste hovorili, že choď vyšutovať hento, všetkých teraz pozabíjajme a tak ďalej. Ja by som išiel na nejakú základňu, kde ešte niekto prežil, aby sme tam nejakých milicionárov dali dole, pretože teraz tento typek povedal, že armáda, tak poďme končiť deň. What? Vojna skončila. Prežili sme.
No tak to som nečakal. Keby som vedel, že to skončí v 42. dni, tak to je iná vec. No poďme si prečítať, čo to tu máme. Čo to tu máme? No pekne, a tu mi to spadlo. Týždeň som čakal, kým sa mi vyjadria vývojári a kým mi pošlú nejaký ten save, ktorý bude opravený. Našťastie sa tak stalo a máme opravený save, aby sme si mohli spustiť ten náš epilóg. Tak poďme rovno na to a uvidíme, ako sa nám darilo a čo za spravičky tu budú. Takže, čo tu máme? Čo tu máme? Deň 5. Záchrana života. Deti našej susedky nás požiadali o lieky pre ich mamu, rozdielili sme sa s nimi aj o to málo, čo sme mali. Dobre. Deň 5. Hladujúci muž. Marko sa podelil o naše jedlo s hladujúcim mužom. OK. Tak sme sa delili, boli sme príjemní. Deň 7. Vzájomná pomoc. Pomohli sme mužovi získať lieky pre jeho otca. Dobrá, čísko zdochli. Poďme ďalej. Deň 8. Dievča v ohrození. Marko zachránil toho bojového dievča pred opitým vojakom. Pamätáme si? To bol taký first kill. Veľmi dobrý moment. 12. deň. Hladné deti. Deti, ktorým sme predtým pomohli, nás prišli poprosiť o trocha jedla, ale nemohli sme im pomôcť. To boli tie konzervy, čo som vyfailoval, to si pamätáme. No čo už, stáva sa. Deň 17. Prosba o pomoc. Naša susedka sa necítila bezpečne, preto nás poprosila o pomoc pri zadebňovaný okien. Pomohli sme jej. Jasné, super. 27. deň. Vyšetrovanie povstalcov. Postalecky vojaci sa nás opýtali, či nás sused nekradol zásoby z kontajnera humanitárnej pomoci. Klamali sme im a poprvili sme to, presne tak, pretože nám pomohol. 29. deň. Krv na našich rukách. Marko zabil zlodeja. No jo, dali sme zlodeja. Deň 31. Krutá bitka. Marko zabil niekoľkých vojakov. To sme už asi dávali dole tú základňu vojenskú. Ťažké rozhodnutie. Marko zobral niekomu zásoby. To bolo to, čo sme to tak trochu vyfailovali a sa mi to nejak nezdalo. Čo tu máme? Deň 42. Susedia v núdzi. Naši priateľskí susedia nás poprosili o pomoc pri zosilňovaní ich ukrytu. S radosťou sme im pomohli. Čo sme teraz poslali na konci nášho Marina. Prímerie. Konečne sme sa dočkali prímeria a boje v Pogorni ustali. Tí, ktorí vojnu v Grázni prežili, nikdy nezabudnú na to, čo prežili. No dobre. Tu máme ešte nejaké infošky o tých našich štyroch postavách, čo sa vlastne udialo. Takže máme. Pavle vojnu prežil. Po mesiacoch hľadania aj napriek mnohým zlyhaniam sa mu podarilo nájsť svoju ženu a syna, ktorí našli útočisko vo Francúzsku. Zostal tam bývať s nimi. Do Pogorny sa už nikdy nevrátili. Pavle, lucky boy. Čo tu máme? Od Marka. Po vojne sa Marko vydal hľadať svoju rodinu. Utečenci z mesta boli brutálne prenasledovaní. Po Aline a dievčatách nebolo ani stopy. Marko aj napriek všetkému dúfal, že neskončili v jednom z tých masových hrobov roztrúsených po celom okolí. Uvidí ich ešte niekedy? Jaj, tak Marko nenašiel nakoniec svoju rodinu. To je zlé. Marko bolo moja obľúbená postava. Škoda, Marín opäť oklamal smrť a dožil sa konca vojny. Aj keď ho sužoval pocit viny z prežitia, vrátil sa k svojmu pôvodnému životu a onedlho mal zasa svoju malú opravovňu. Akčnú figurku si nechal na svojom pracovnom stolíku, ale nikdy nenabral odvahu vyhľadať jej predošlého majiteľa. To trochu neviem, že o ktorú akčnú figurku sa jedná, že v tom príbehu som to trochu nedešifroval, tak neviem, o ktorú akčnú figurku. Jajajaj. No, čo tu máme Bruno? Po vojne sa Bruno vydal hľadať svoju priateľku. Okolie jej bydliska zažilo ťažké boje. Z väčšiny domov zostali len ruiny, ale jej sa podarilo ukryť v pivnici, ktorá sa z nejakého dôvodu nezrútila. Aj napriek ťažkostiam prežila a bola šťastná, keď videla Bruna živého. Priateľmi zostali dodnes. Dobre. Čiže v podstate pre každého sa to skončilo fajn, len Marko nejak akože to nezvládol, takže nemá svoju rodinu. To ma mrzí najviac proste, ale tak čo už, asi tak to malo byť nejak nastavené. No čo ešte máme ďalšie? A už nič. Tu máme ďalší pokus a tu máme ešte niečo. Ale ako vidíte, tak vyzerá, že tu nie je spravená slovenčina. Preklad, tak ja to idem hodiť do angličtiny, aby sme sa pozreli. Že vraj si tu vieme nastaviť potom svoj vlastný príbeh. Čiže chcem vidieť tie možnosti. Ďalší pokus by bol úplne odznova nová hra. Ale toto tu je zaujímavé. Počkať, ja môžem nastavenie nastaviť angličtinu? To by som mal. Brazilero pôvodný. Pôvodný a nič sa nestalo. Dobre, tak skúsim English. Čo tu nemám angličtinu? Deutsch. Čo je to P? To je rusky. Ale kde je angličtina? Standardno. To asi tou češtinou sme to úplne rozflákli na kašu. Tak musím ju asi odinštalovať a nainštalovať znova. Jaj, a keď dáme poľsky?
tiež tu nie je. No jasne, preklad na to nie je spravený. English, poď. A je tu, presne tak. Čiže angličtina je tu prepísaná, čiže to musím celé dať do nejakého rollbacku alebo niečo také. Dobre, tak idem na to a ešte si ukážem, aké sú tu možnosti, pretože video tak tomu bude mať 10 minút, tak nech ho máme aspoň 20 minútové, že? Pre tých mastičov, ktorí mastili This War of Mine. OK, takže dajte mi zo pár minút a ideme na to. OK, takže sa mi to podarilo. Už to máme v angličtine, takže ideme si akože napísať náš vlastný príbeh. Áno, máme to tu krásne teraz po anglicky popísané. Ako som si myslel, nie je to preložené. Môžem to aj nového dať civilistu. Z dochliaka. Tak to je jasné, to je dobré. To je dobré, police officer. Pozrite sa, môžem si dať aj akože nejakú túto rolu. No, pozrieme sa tu. Aha, tu sú všetky postavy, čiže ja si akože môžem vybrať štyroch a s nimi začať hru. Ty bogo, mohli by sme začať úplne iba so ženskými. Čo tu máme? Winter comes early. Aha, že kedy príde zima, by sme si mohli nastaviť. Nikdy. Ha, nikdy. Aha, jasné, že aká tvrdá bude zima, či bude taká maličká, taká stredná, taká poriadna. A aká bude dlhá zima. City map. OK, a čo ja môžem? Abandoned. Location chosen. Ty kokso. Áno, si môžeme akože zistiť, že ako si to nastavíme všetko. Čiže teraz si dáme tú mapu. Ako to chceme hrať. Wow. Čiže úplne všetko by sme si mohli. Load city map. Map pack tu. OK, ukáž. Aha. Pozrite sa. Štyrka. Zajímavé. Čiže my môžeme iba 15? Aha, mapa 4, dobre. 17. Minimum je 12, jasne, keď chceme všetky, tak dáme všetky. Dobre, a toto je čo? Dni do skončenia. Fú, my by sme mohli to hrať 80 dní. No ty bogo, minimum je koľko? 20 dní, jasné. A toto je, že konflikt. Intenzita konfliktu. Jasné, čiže v podstate viac menej taká obtiažnosť tej hry, ktorá by sa tu dala nastaviť. Hej, že čo sa týka tých konfliktov, že či by nás napadali, či by boli ťažko zohnateľné suroviny a tak ďalej. Čiže easy, medium a hard. Jasné, pozriem sa na týchto. Koho sme tu ešte mohli mať? Pavle, Zlata, Cveta, Katia, Roman. Roman som počul, že je dobrý, čo sa týka behu a tak ďalej. Aj fajtovania. Ja by som dal ženské všetky. To by bolo zaujímavé. Ale ja neviem, akože, keď si takto zoberete, chceme ešte pokračovať, chceme ešte hrať ďalej This War of Mine. Užili sme si ho dostatočne, dali sme si krásne celú hru, pritom sme prežili úplne paradne. Tak ja si myslím, že už ani by sme nemuseli sa s tým halúziť, ale že vraj je nejaké DLCčko a to by som si možno radšej dal. Pretože tam sú úplne nové mapy, úplne niečo iné, čiže stojí nejaké euro, sa mi zdá, a nie je to ani dlhé. Čiže možno do tohto by som zabrdol. A toto by som nechal možno na livestream, alebo len tak dať najťažšiu obťažnosť a nejak sa vyhalúziť. Ja by som teraz radšej uvoľnil miesto pre ďalšie hry, ďalšie vecičky, ktoré si môžeme koštnúť a užiť a dajte vedieť, či by ste chceli vidieť to DLCčko. Pokiaľ hej, tak ja ho kúpim na Steame a zahráme ho. Ale tú novú hru, hoci je to zaujímavé, že by som si vybral ženské, táto vyzerá ako Skelly Family inak, ale úplne v pohode by som si vybral iba ženské, alebo by som si ešte dal 3 ženské a jedného zdochlýho. To by bola sranda. Takže neviem, ale už nechcem hrať stále to isté. Čiže zahrali sme si to, užili sme a môžeme odložiť aj buď na DLCčko alebo na inú hru. Dobre, ďakujem, že ste si pozerali toto video, ďakujem, že ste si všetci vy ste pozerali ten This War of Mine, pretože ste ho podporovali a o to viac ma aj bavila tá hra, pretože je úplne skvelá a dobrá, také strategické možnosti sa tu, schopnosti sa tu dajú rozvíjať, čiže aj vám patrím ďaká a dúfam, že takýchto hier ešte bude kvantum. Ak by ste mali nejakú podobnú, ktorá by nás mohla z tohto štýlu zaujať, určite napíšte do komentára
a ja sa s vami teším na nejaké ďalšie videá. Čau, čau, mastiči. Ahojte.